Tak svoj vložený program som si to presunul a otvoril v online, pretože mám zlomený kábel v MPI kábli a musel som si to objednať na novo. A spravil som si takýto panel vo Vince C ako HMI panel, kde sa mi zobrazujú moje spustené aplikácie, čo som si ponastavoval. No, môžeme to takto otvoriť. Keď zapnem, tak sa mi automaticky online všetko spúšťa. Vidíš, takto. Som si to všetko nastavil, keď dám vypnúť, tak sa mi to vypne. Tu dole. No. Ďalej, tu mám nastavené manuálny režim, automatický režim. V automatickom režime nemôžem s týmto pracovať, aj keď to potvrdím, hej. Mám to takto nastavené, to som si v programe všetko ponastavoval. Ak dám automaticky do manuálneho režimu, všetko mi stopne a pri potvrdení sa mi spustí možnosť manuálneho režimu. Možnosť motora vpred, motor reverse, po prípade si vybrať druhý motor, čo mám vo svojom PLCčku. To všetko spúšťa. Ako náhle dám automatický režim, spustím reset, potvrdí teda. A tu som si dal senzory, ktoré som si musel nastaviť takto, že automaticky budem stlačať. Takže teraz, keď mám v automatickom režime a ten motor, keď sa mi dostane na senzor číslo 2, tak sa mi spustí automaticky hneď prvý motor, ktorý pri dosiahnutí určitých počtov, čo mám nastavené, sa mi poprepája do reverzu a spustí sa mi hneď ďalší motor. A keď dokončí cyklus ten prvý motor, tak to všetko vypne. A tento sa odpojí a pokračuje ďalej. Pri príchode na snímač na stredný senzor sa mi spustí cyklus, 3-sekundový som si nastavil a pokračuje ďalej vo svojom chode, kým sa dostane na ďalší senzor, ktorý spustí reverse motora celého a keď sa dostane až na senzor číslo 2, tak sa to všetko spustí odnovu. Takto. Ostane visieť, kým senzor 1 s motorom 1 nedokončia svoje požiadavky, sa to všetko zopakuje, tento sa spustí, ten skončil svoju činnosť a pokračuje to zase ďalej. Senzor 4, stredný, dokončí svoj cyklus a pokračuje to ďalej. A znovu.